Takže zdravím všetkého, ktorí sa video zakoňujú, alebo opačne, a vítam vás u štvrtej časti na hru Dishonored. Čo tam robí ten typek? Okej, okay, toho budeme musieť zvykinožiť. Samozrejme všetko stealth, pretože táto hra má dva endingy a ten druhý nechcete. Ono, môžeme niekedy dať stream, ale to až keď dohrám túto hru, čo bude po Vianociach, možno, pri mojom debilnom tempe. Rip. Kde je ty pas? Tam ide. Ide sem? Jo, vyzerá to tak. Okej, C-čkom sa omračujú, ja som to zabudol hrať, takže... Spať na vlašik. Chris si sem nepustíme. Neviem kam išli henty dvaja, ktorí sa tam išli pobiť. Rozpoň tajto sa tam nedostanem, takže budeme to buď musieť zoberať cez tú strechu, z ktorej som práve zliezol, ale nepamätám si, jak som to tam dostal. Ale tu máme mierny problém, pretože tu sú Chrisy. No, tak tu sú tí dvaja. Výborne. Toto je uspávačka, či? Toto je uspávačka, že? On je tu tretí! Ale to nemyslíš vážne. To sa nestalo, okej? Okay? To ste nevid... To nikto nevidel. Ticho! Chacdaj si dáme. Choď do ryti, to... Ste proste nevideli, okej? Okay? Nikto to nevidel. Tichučko, budeme tichučko, okej? Okay? Tvárme sa, že sa to nestalo. Oh, runa, hello. Ten kam ide? Hej, ten kam ide, prosím ťa mi povedz. Ale dobre, stojí. Ostav stáť. Okej, okay, tu vzadu je jeden. Predu sú dvaja. Tento ide preč, tento by sa mohol teraz otočiť. Čo? OK, tak. Povedz mi, čo sa práve stalo. Ja som ho omračil a on je v pohodičke proste, on si ďalej ide. Tak ale poďme ho ešte raz šupnúť dole. Stále je on. Vytrigrovaný. Okej, okay, okej. Okay. Okej, okay, dáme tomu hnusná chlupatá špína, okej. Okay. To asi nebolo na mňa. Aj keď možno. Korvo je taký. Chlupatec. Ja sa tu potulujem, ja som taký tulák, taký miestny. Tuláčisko. OK. OK, that was close. Dobre, že ste ma nevšimli. Ale vyzerá to tak, že nie... Oh god, ten ide... Ten ide do tej budky. Ten ide rovno do tej budky. Čo sa tam stalo? Jano, nespí.
Príde šéf. Ok, počkaj, ale on ide trošku ku mne. Jo, ide ku mne. Jak to vieš? Máš cheaty? Áno? Kam ideš? Kam si myslíš, že ideš? Kamar ide? Tu budem takto pekne. Chvíľočku nakúkať. To ide nejak nízko, ne? Nezda sa ti? Mám štiesti, OK. Tak som sa dozvedel, že mám šťastie. Ty koko, tu ich je. Sem hore, maybe? OK, OK. Chill, chill, chill. Pojdeme pomaličky. Sice tá hra bude dlho trvať, ale hej. Teraz opäť videá budú vychádzať každý deň. Takže... myslím, že keď dáme tak pár Dishonoredov, tak by sme sa mohli nejak tak pomaličky dostať. Ono, tá hra je dosť dlhá, OK? Nebudem tu kecať, tá hra je dosť dlhá. Ale není to zase také hrozné. Takže není to napríklad Zaklinač 3 alebo Fallout 4. Je to taká obyčajná 10, 12, možno 16 hodinovka, ktorá pri mojom štýle hrania tak 40 hodinovka, cca. A oni sú tak dementne proste, oni sa normálne ako buzny, oni sa tam kryjú. No, ty choď tam preč. Tam, tam. Nie tu, tam. Alebo no, ty choď dopreč. Pozri, normálne schizofrenik, toto je schizofrenik. Čo, ich tu nechám takto? Budú odpočívať obidva. Kde je ten druhý? To nenavidím, keď sa despawne. Ale je to dobré, že sa despawnol, pretože aspoň ho nezožerú krysy. Vieme, čo krysy dokážu. Né, tento buzeran sa vracia. Prekazíme mu to. Nebude vracať. Sa. Tam by mal byť ešte, či ne, to bol tento asi, OK. Takže, máme ďalšieho. Keď by som ich asi mal dať na nejaké lepšie miesto. No tak, zober ho. Sem drbneme jedného. Druhého. No poď. Pohni sa, prosím ťa. Stojíš mi na fleku, na ktorý idem. OK, thanks. Thank you. Tak tu poď. Výborne. To by bolo. Tu je Helgerovo námestie. Tam ešte nejdeme. OK, tam... tam ešte nechcem ísť. Chcem najprv to tu pekne vylútiť, šícko. Tu sú bezpečnostné dvere, ktoré... Jedna je to alarm, aha. No. Tak žiadny alarm nebude. Nerozbitné dveře, dobre. Do ktorých sa neskôr dostaneme. Určite. Lebo nič... Oh! Ja som sa ani nepozrel, či tu není náhodou druhý. Ty vole, teraz keby že tu je niekde druhý, tak normálne ma drbne. Tu si podľahnúť na piesok. Teba to isto bude tešiť. OK.
Vyzerá, že už není nič. Takže môžeme ísť asi na námestie. Hello. Jedna holograva na námestie. OK, poďme na námestie. Na námestie. Okay. Oh, hello. Ten je náš, alebo vševidúci Martin. Hello. I hear the second day is when the skin really starts to come all the way off. Is that true? Or is it the itching that really gets you? Or the rats? Jasper, isn't it? It's not so bad in here, except I miss your wife. Ha! Huh. You don't scare easy, I'll give you that. That'll change. Kedy? Teraz? Dobre. Psst, Corvo, it's me. Dobre. What a sight you are in that mask. I know who you are and what you're here to do. Hello. Nazar. I can help. Unlock me and I'll buy you a drink in a couple of days. By the void, I'll buy you 100 drinks. Okay. Feels good to stand up straight. Thank you, Corvo. What you're here to do tonight is of the highest importance. We've got to find Emily. So kill Campbell and make it quick. Once it's done, search his body for the journal. His notorious black book. And get out of there. Campbell is meeting with a guard named Kernow. And word from my informant is that Campbell is going to poison him. Maybe you can use that to your advantage. All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub. Viem, jak spraviť túto prvú misiu, OK? Viem, jak ju spraviť na ten najlepší ending, ako sa dá. A to znamená, že zachrániť tam toho týpka predtým, aby ho otrávil a plus nezabiť Campbella. Spravíme niečo horšie, ako je smrť. Každého z týchto bossov, alebo z týchto takých nadriadených, sa dá potrestať. Nie zabiť, ale potrestať. A potrestanie je horšie ako zabitie. Za chvíľu uvidíte prečo. Do pič, kurva. Jebe vám? OK. Toto, občas ma tá hra v tomto sere strašne. Aj by som si to vrátil, ale hej, načo? Cejchování. Jo, presne to, o tom hovorím, cejchování. Cejch, to znamená... To je to, čo dostanete na papulu, keď ste zradili. A v tom prípade všetci vás budú nenávidieť, alebo všetci vás budú... brať ako odpad, ako špinu. A čo samozrejme s tým spravíme? Čo samozrejme s tým spravíme? No, ocejchujeme Campbella. Čo to je? Haters čo to je? Áno. Haters fired the first shot, but Battle Street gang fired the last. OK. Echad's Dice. Dobre, počúvaj, tento ide tam. A tento zase sem. Každopádne tu niekde tretí. Kto? Nice. Sem môžu ísť. Je ten druhý. Ja to nechcem očaškovať, preto... Oh, please. Hm.
ide naspäť. No ne. Tam je ďalší. Ale ten je za dverami, takže to je OK. Poď sem. Výborne. No jo. To ide sem. Môžem cez to okno, ale asi môžem, lebo Corvo je taký... No poď. Oh. Mohol by si prosím sa otočiť? Prosím. Žebrak. OK, môžete ho hodiť aj sem do kontišu. Tu ho krysy takisto nedostanú, ale musíte ho zavrať. Takže... Jo. Sice sa tam asi nebude moc dýchať dobre, ale... Očividne mu to nevadí. A opäť je tu... Je tu viacej... spôsobov, ako sa samozrejme dostať donútra. Môžete ísť tady ale to dvermi. Jak najväčší... BDS. Keby si nešiel stealth, jak ja, že áno. Ale tým, že ja idem stealth, tak sa tu dá spraviť jedna i neskutočná... Fakt, že neskutočná cestička. A to je, že ideš sem. Na toto. Ideš sem. Na toto. A následne... Sem. Tady to aj musím ísť teraz, pretože... Jo, veď ja chápem. Ok, tu je týpek... kúka rovno pri okne, výborne. Did you get caught in the lockdown? Tento má nejaký kľúč? Search the place top to bottom and nothing to eat but the swill we hand out free. Of course we didn't find it. Did I ever tell you? One time one of the... Okay, a teraz tuto musím. Takže tu môžete presunúť jed na Campbellovú stranu a tým pádom ho zabiť, otráviť. Môžete ich zmiešať a otráviť obi dvoch, proste keď ste úplný retardí, hej. Potom rozliať a ísť preč. Takže my to rozlejeme, pretože nechceme zabiť Campbella. Na páte. Oh god. Teraz to save idem. The servants must have been in here. Let me see. It seems I have the wrong one. Not that one. No a teraz netuším, čo robiť ďalej. OK. Viem, že sa to dali no. Chcel ho otráviť a videl som, že to ne sa dá to rozliať. No a teraz... To je pán Campbell. Môžem si dať preč mžík. Poznávate ho? I owe you an apology, Captain. This is hardly the hospitality I planned for you. Well, time to do this the hard way. What was that, Campbell? Never mind. It's a stroke of luck for you, Captain. I'm forced to break out the real vintage. Leave the men here. We'll have to share with all of them. Very well, Campbell. As long as we get this little dispute settled. OK, a teraz ich
Ja by som ich teraz rád nasledoval, iba že tu je týpas, ktorý to moc nepovoluje. Ja už sa otočil. Ale no. To prdele. Ja netuším, čo s tým týpkom tam. Tento sa otočí teraz, no. Ja si to savenem. Dáme uspávačky. Toto sú uspávačky, dúfam, že áno. Počkaj, on tu zr... Tak on tu není, alebo... What the f... Nerob si za mňa piču. Wow, to je ištosek nasraných. Oh god. Oh. Do sklepa. No ale otoč sa prosím. Trbeti, nie. Počkaj. Svička, okej, okej, okej. Sme za nimi. Safe. Ty dement, ja som ťa za... Také pocit, že som ho mal možno neskôr zachrániť. Točka nie, ja nejdem teraz dúfam od znovu. Znači to... Uf, dobré. Seen any time and I'm happy. You have my thanks, but by all rights I should probably arrest you. You seem familiar, even with that mask on. No matter. This once I'll just go my own way, and you yours. No tak to nie. Kámo. Ako ja tu počujem runu. Takže ja sa zabudem pekne runu. Tam bol nejaký obraz. Peňáze. Podprsenky, pohoda. Všetko tu je. Tristo. OK, 3 kila za obraz, not bad. To je čo? No, peňáze. Výborne. Takže. Ne, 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 počkaj. Aha, to som zle. OK, takže teraz sme zachránili kapitána Kurnova. Čo znamená, že teraz už nám stačí len nejak potrestať Campbella. Hm.
nejak špinavo s ním vybabrať. Príde Corvo a Campbell je hneď ohrozený druh? Huh. Interesting. Poď sem. Cíl zachránen, Kurnov. OK. Hovoril, že mu niekoho pripomínam. Aj napriek maske. Pripomínam mu Corva asi. Tento ide sem. Prdele, to není dobré. Zase jebnem. Nech možno na... náhodou, keď by som chcel vyskočiť. Ho! Huh, nazdar! Mohol by si sa otočiť, aby som ti mohol tak trošku... preraziť dýchanie? Nie? No, poďme, šup. OK. Poďme sem. Počujem tu ďalšiu runu. Jo, aj vidím ďalšiu runu. Nice. 6 zo 7. Ešte jedna runa je tu v tejto misii. Vajdovi, toto je len prvá misia. Čo druhá? No, dá sa povedať, že prvá taká... Čo sa... Prvého týpka máme teraz rozbiť. Takže, jo, dá sa povedať, že prvá misia. Keď to vyzerá, že není nič. Teda nikto, skôr. No, ale je tu 110 money. I like money. Okej. Okay. Škoda, že to netrvá dlhšie, lebo ako celé by sa to hodilo. Ooo, tento ide sem. Čo je tu? To je tá mapa asi. Oh god. Počkaj, on si ma šimol? Ale prosím ťa, nič nebude zle. OK. Prosím? Ty čo majú zase za reflexy? Tebe drbené. To nemôžeš mysleť vážne toto. Odkiaľ idem? Ja si to nikto... Dobre, uložil som si to tu. A to odkiaľ sa prosím ťa zobral zase? Choď to piče, fakt. A prestaň furt končiť to kundy. Každých 15 sekúnd mi to končí ten oný. Vypadni. Musím ma schovať na nejaké lepšie miesto, pretože toto je... Myslím si, že toto by mohlo byť lepšie miesto. OK, opatrne. Máme čas. Tak to savnem.
to ide zase naspäť to. Marie Terezie. Pozri sa, čo tu robí hen tento Pakistanec. To čo bolo? Ja on sa ide pozrieť cez zábradlie, práve vtedy, keď ho ja idem proste stebnúť. A tento kam ide sa, prosím ťa? Jasné. Obidvaja zrazu idú sem, že? To by nebolo toho. Choď to prdele. Toto je retard. Buzerant. OK, počet sa tu pomaly kráti, teda počet sa tu pomaly, ja neviem, znižuje. Čo to kurda prdele? Ale mrdál vás space do papule, vy buzeranti. Ja to mrdám. Do psieho kokota. Sú takí idioti, fakt. Retardovaný. No. Kurva, fix. Ty budeš, no, klasika. Ty pôjdeš za mnou, keď ja idem za tebou. Pohoda. Môžem ísť tam, výborne. What we have is a man, aged 30 perhaps, slender. Unusual tattooing on the face and chest, probably superstitious heresy. Wearing some sort of industrial mask. OK, takže, teraz by sme mohli ísť po Campbella, až na to, že nemohli, lebo tam ho zase stráži 542 747 oných buzerantov. Dobře, začalo. Čo je toto za denník? Prosím ťa. Ježiši. To mi nechce čítať. Ale som moc lenivý. Peniaze? Výborne, 15. Minci, len tak, for free. Nice. Také prípady tu, ty kokos, čo sme v rodinných záležitostiach? Nice.
Vypako koti. Presne o tomto som hovoril, proste. Buzeranti. Čo ti na to poviem? Ten čo tam našiel, prosím ťa, hnilé jablko alebo čo? No iste. No aj hnilé jablko tam našiel. Oh, prdele. Obidvaja sa mi idú. Buzeranti. God damn it. Tento zasa kokotí sem po schodoch. Keď toto mňa nezaujíma. No, tak popravde ma tu nič nezaujíma. Čo je toto? OK. Ten zase tam jablko našiel. Čo robí? No nejaké by tam niečo skovával. Každopádne doschovával. Pretože... tak nejak už... nemá čo skovávať. Pretože je bezvedomý. To čo tu bola? Tu je hore normálne na... Čo to je za knižku? Čtvrtá konstrikce. OK. Fair enough. Koľko to má táto epizóda vlastne? Ja neviem, lebo som to tu párkrát strihol, takže netuším. Ale jo, myslím, že docela dosť. Dúfam, že nemá viac ako hodinu. Budem musieť rozdeľovať potom. A to sa mi nechce. OK. Opatrňa. Poď. OK. Toto bolo docela close. Povedal by som, že do prdele close. Dobre, ideme po Campbella. Nazdar. Pakokot. No. Dobre. A teraz sa zoberieme tam hore k tomu cejchu. Ale no, to som nechcel použiť. Dobrý deň. Ja som úplne v porádku. Až na to, že nie je tak úplne. No poďme, šup. Fast. Môžem ho dať do toho kresla? Jo, môžem. A teraz ideme po ten cejch. Jo, toto bude cool. Tak teším. Kacíšský cejch je vyhrazen proti vševedovci, ktorí sa dopustili ohavných skutkov proti řádu. Ale ne...
nesproneviažili sa tým kodexom, je ich porušenie by inak vedlo k poprave. K takto ocejchovaným osobám je zakázan kontakt a nesmí im byť poskytnut úkryt ani pomoc. Nikdy nebude vítaný ani v opatství, ani u jeho spojencu. Cejch sa spravidla umiestňuje na čelo, tak aby měl každý na očích hříchy nositele tohoto cejchu. Chemická sloučenina reaguje okamžite a zjizví katiže na zbytek života. Výslechová místnosť zde na úrade najvyššieho vševedúci je k rituálu cejchovania pripravená, pokud je bude potreba k tomuto účelu využiť. Príjemce cejchu musí byť pripoután k výslechovej židli a pri aplikácii cejchu znehybnen. Samotný kacírsky cejch musí byť uložen ve stejné místnosti. Bereme cejch? What we have is a man, aged 30 perhaps. Ale prosím ťa. Nechce sa mi ono to obchádzať, tak to zoberieme s krátkou. Campbell. Nazdar. No hneď si väčší fešák. OK, každopádne ja to budem končiť dnešnú epizódu. V ďalšej epizóde toto dopreskúmame možno, ak to stihneme, pretože táto oblasť je kurva veľká. Možno že sme už na konci a že proste tam už je k prevozníkovi Samuelovi môžeme ísť, takže... Jo, ale to je v ďalšej epizóde, pretože už táto epizóda má dosť veľa. Takže ak si to páčilo, že dáte like, ani tak si ho podržili a choďte na krokuta. Ja sa vylúčim, nesajte Batmana, hrávajte Pac-mana a čau.